To, że piątek wlecia całkiem prawie dużo mocha, że zwykłego nigdy. No. Zasługuje to ten lockdown, nie? Lockdown. Czemu gadziuje mnie, wiesz? Nie znam. Ma być se słusznie sprawa, ja nie gadziować. Inaczej teraz my zarównali, hej? No lebo samo prysko by nie Mówi się, że ukaż mi swoich przyjacielu, ja ci powiem, jakim się człowieku. Nie? Mhm. W żywote stradawamy wiele ludzi. Mnohich nepoznáme, niektorých poznáme. Mnohí vyzerajú celkom obyčajne, avšak majú za sebou častokrát dosť neobyčajné príbehy. Obyčajní ľudia s neobyčajným príbehom. Ešte máme šťastie, že každý večer je rovnaký. A teraz keby som sa vás pýtal, že aký je dnes deň, tak by ste mi možno povedali, že je streda večer, lebo sme na internátoch pri Jedlikovej. Nie je to streda večer, je to čosi úplne iné. Ide autobus a ďalší. Musíme trošku počkať. Video mám až minútu, dobre, a ty tu už kiekaš dva. Tam však oni sa tu premávajú, ja za to nemôžem. A mnohí z vás práve na týchto miestach majú zážitok zo spoločenstva, máte zážitky z rôznych priateľstiev, ktoré ste tu našli počas svojho štúdia, počas času, keď ste mohli tu bývať na tomto mieste. Čaká nás adventné obdobie, 4 týždne, a pozývame vás na 4 stretnutia s neobyčajnou ženou. Alebo obyčajná žena s neobyčajným príbehom. Utorok večer. Čakajte, hľadajte, čekujte. Áno.